Čaute lidičky, vítam vás u ďalšieho videa. Ja mám Bubu. A ja som dostala nejaké takéto Lego od môjho brata a mám ešte jedno. Takú želvičku. A tu mám ešte nejaké takéto. Taký výbuch, to vybuchne potom. No a dneska my ideme stávať tú želvičku. Nina, daj prstu. Čo? No. Ale lebo toto je menšie, tak musíme viacej robiť to dlho, takže... Počkaj, ja ti to otvorím tak, aby si to tak, dobre? Dobre. Abo nejme svojom... Počkaj, nejak otvoríme. Počkaj, to vykýna. To otvoríme, počkaj. A to je jedno, ako to otvoríme. Nejako takto, takto. Au. Každé. Vlastne mám veľké nechty, a ja mám veľké nechty, takže... Počkaj, lebo aha, tie nechty, ja to sú veľké. Čo je? Nejdem. Čo? Nie, dobre, si teda, ach, to je ako ožím takový. Máš. To oči máš. No, to je nejaké... A sáčok? Nie, počkej. Počkej, daj to na bok. Ešte niečo je, takže... Takéto a nejaká reklama na bok. Takže... Dám si toto. Počkaj, si toto rozbalím. Ešte musíš ísť. Ja potrebujeme nájdu takéto. Ja viem. Počkej to, ale počkej, ktorý je prvý nábor? Tento, alebo počkajte. Neviem, ktorý je prvý. A tento je. Mama, počkaj! Dobre. Tu máme nejaké takéto. Nám by si potrebovala, takže nejaké takéto. Ja si tam druhám, takže... To je ten asi nejaký, nemám. A tu je nejaké to... Chceme vedieť, čo to je. Takže tu je niečo... Takéto nepotrebuješ. Ja mám tohto. Ale to teraz nie je. Ja viem, ale si ho poskladám. Ja si ho iba poskladám. Aj to proste poskladám. Ja si ho tady jenom poskladám, že aby som vedela, že je môj. Aby som vedela, že je môj. Ja ti že tam to je môj, Nina. Ty chceš byť tá želvička, nie? Ale neviem, kde je tá želva. Tak si ho pôjdeš ešte poskladať, neviem, či to povedať. Ale počkaj, musíme nájsť tam nejaké takéto by tam malo byť. A... Možno to nemusí byť až takej istej farby. Takto. A to nie je Nina. To nikdy nájdu. Maria, s tebou nemohlo byť nič. Už tebou niečo žena, určite vyzerá. Ona tu má chorá. Toto. Keď vidí ten telefon, tak ona musí chvíľať. Toto. Ty robíš to, čo nemusíš. Ja viem, ale ja si musím, kde mám toho oného. No, s ňou sa nedá nič skladať. No tak si to ty hľadaj, je to aj takto. Prvé, druhé, počkaj! A to tu máš. Takéto. Takéto. Ti poskladám tiež panáka.
Wikila, może byť rada, že ti aspoň skladám panak. Teraz to bude tvoj panak. Teda zombie. Teda zombík, sorry. Ty máš zombík, nevadí? Také... Toto. A počkaj, tu je no. Aha, toto ide tak. Dať na toto. Prvé. Máme gače. A tu má zombie hlavu. Vikina, ty si zombie. Ale budem ťa brať ako človek, dobrá? Tak. Počkaj. Sme opačne. Tak nie, alebo inak. Ale to tu takto na... No. Dobre, takže Vikina, toto som ja. Predstavujem ti môžu panáka. No, to niečo robím. No, takže ja idem skladať tú želvu. Ja idem skladať tú želvu. Ty mi ani niečím nepomôžeš. Môžeš byť rada, že idem skladať tú želvu. No. Potom teraz robím niečo iné, nie tú želvu. Ale ja úplne to budem robiť. Si toto dáme takto? Alebo tak nie. Ale však toto nejdem napojiť. Čo, takto a jako? Takto? No a jako? Tak to môžeš podpisať. Máme očka. W Polsce brakuje witaminy D. Oczka mamy? Nie pomóżesz mi niczym. A z tym to mnie to tam nie idzie, to na to przepis, poczekaj, to ma być. Poczekaj, to jest jakieś dziwne. To ma być. Moc witaminy D będzie z tobą. Giganta. Opatrz, nie. Z witaminą D. Tak to. Bezpieczeństwa stosuj go zgodnie Tak z to. opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. Ja ci to tu dawam, okej? Lekarzem lub farmaceutą. Tytuł mojego króliczka A budem sa Vikina brať ako, že si môj brat. Forte, który szybko pomaga i zawiera Dobra, Romina. Czemu to tam nie idzie? To jest jakieś dziwne. No a to tam nie tu nie idzie. A to jest jakieś. Takie iste, takie to nie logicznie. What the fuck? No. Mnie to tam nie idzie dać, takže asi to ja tam wymienię. What the fuck? Otwórz konto, kup ubezpieczenie auta w banku Credit Agricole, a Tak zwrócisz to. nawet 1000 zł za OC. A do tego zyskasz darmowe A jeszcze... asystans w Europie. Aha. A to mi tam nie idzie dać to mi to tam nie idzie dać, chápete? A ale tu asi majú byť dve želvy, lebo tu mám raz, dva. Tak. Ešte jedno oko nám chýba. No iba trošku, ale... Čo? Ale nie som hladná. Nina. Kúsek, dve, toto, dve som zjedla. Ale mama, Nina,